Dva mosty nedaleko centra Michaloviec onedlho prejdú rozsiahlou rekonštrukciou. Košický samosprávny kraj začne s opravami na moste na Vinianskej ceste už čo chvíľa. Rádio Šírava vysiela zo srdca Zemplína už 2 roky. Narodeniny si pripomenulo spolu s poslucháčmi. Mesto Michalovce vydáva pamätnú bankovku. V predaji bude už onedlho nielen pre zberateľov. Hneď začiatkom týždňa sa stretol krízový štáb mesta, aby sa oboznámil s aktuálnou epidemiologickou situáciou najmä v mestských organizáciách, teda na úseku školstva, sociálnych služieb, mestskej polície, technických a záhradníckych služieb a mestského úradu. Detské jasle fungujú v normálnom režime, dištančne prebieha výučba na základnej umeleckej škole, zatvorená je jedna materská škola a 17 tried na základných školách. V celom okrese prebieha dištančné vyučovanie vo vyše 60 triedach. Na základe zistených skutočností krízový štáb schválil postup pri prípadnom zatvorení škôl a zariadení v pôsobnosti mesta. Napríklad neočkovaní zamestnanci, ktorí prišli do úzkeho kontaktu s pozitívnou osobou, sú povinní ísť do karantény a po vykonaní testu najneskôr na 5. deň od kontaktu a po 7 dňoch, ak nemajú príznaky, ju ukončiť. Krízový štáb odporučil poradným orgánom mestského zastupiteľstva uskutočňovať rokovania online. Rovnako tak vykonať aj mestské zastupiteľstvo počas obdobia pretrvávajúceho 3. stupňa ohrozenia v okrese. Michalovská nemocnica má na COVID-19 aktuálne hospitalizovaných 75 pacientov, z toho 69 na infektologickom oddelení a 6 pacientov na umelej pľúcnej ventilácii. Celkový počet COVID-lôžok s umelou pľúcnou ventiláciou je 8. Znamená to, že nemocnica má obsadených takmer 90% lôžok určených pre covidových pacientov. V nemocnici platí prísny zákaz návštev, ktorý sa nevzťahuje na kňazov za účelom podávania sviatosti pomazania ťažko chorých a umierajúcim, u osôb, ktorým je poskytovaná paliatívna starostlivosť, osôb sprevádzajúcich rodičku pri pôrode s negatívnym testom a jednou osobou sprevádzajúcou pacienta pri prepustení z nemocnice. Plánované operácie sú aktuálne pozastavené okrem operácií nádorových ochorení. V Michalovciach, dokonca blízko centra mesta, sú až 2 mosty v havarijnom stave. Stráňanský pri hoteli Družba patrí mestu. Štvorprúdový pri obchodnom centre Zemplín spravuje kraj. Košický samosprávny kraj začína s rekonštrukciou mosta na Vinianskej ceste v Michalovciach. Tento most sa podľa statických posudkov nachádza v stave 6 z celkového počtu 7, čo znamená, že je na pokraji životnosti a nevyhnutne si vyžaduje rekonštrukciu. Tento most síce nepatrí medzi najstaršie v kraji, má približne len 40 rokov, ale pod jeho zlý technický stav sa podpísala najmä rokmi zanedbaná údržba. Rekonštrukčné práce na moste na Vinianskej ceste začnú čo nevidieť. Vodiči by však výraznejšie dopravné obmedzenia mali pocítiť až na jar. V tomto roku začne zhotoviteľ s prácami zo spodu mosta a samotné práce na moste z vrchnej časti by mali prebiehať v budúcom roku. Košický samosprávny kraj vyčlenil na rekonštrukciu mosta 800 000 eur. Najväčším problémom je poškodenie železobetónových nosníkov, z ktorých napríklad odpadávajú kusy betónu a z tohto dôvodu už tá stabilita mosta nie je taká, aká by mala byť. Vzhľadom na to, že výrazne poškodený je aj Stráňanský most, tak Košický samosprávny kraj sa snažil prispôsobiť rekonštrukciu tohto mosta tak, aby Michalovčania nepocítili výrazné dopravné obmedzenia. Podľa pôvodného projektu sa tento most mal rekonštruovať za úplnej uzávery. Celá rekonštrukcia by nemala trvať viac ako 5 mesiacov, čo však závisí aj od poveternostných podmienok. Okrem vylúčenia dvoch jazdných pruhov sa tu plánuje znížiť rýchlosť a v prípade potreby pribudnú aj semafory. Rekonštrukcia tohto mosta nebude zahŕňať demolačné práce, to znamená, že nebudeme musieť odstraňovať sutiny z toku rieky Laborec, ale rekonštruovať sa bude samotná konštrukcia mosta, takisto budú opravené zdegradované železobetónové nosníky, tak aby tá nosnosť mosta bola vyššia, aby sme vedeli zaručiť aj bezpečnosť cestnej premávky. V budúcom roku, keď budú práce prebiehať na vrchnej konštrukcii mosta a kedy bude obmedzená premávka, bude doprava vedená v dvoch jazdných pruhoch tak, aby po moste mohla prechádzať aj nákladná doprava a takisto aj autobusy vzhľadom na to, že na Stráňanskom moste je táto doprava vylúčená. S rekonštrukciou Stráňanského mosta plánuje samospráva mesta Michalovce začať až po skončení prác na moste na Vinianskej ceste.
4. novembra oslávilo Rádio Šírava svoje druhé narodeniny. Rádio začalo vysielať najskôr na internete a po dvojročnom úsilí získalo licenciu na vysielanie pre Michalovce a okolie. Dnes ho môžu počuť poslucháči aj v mestách Strážske, Humenné, Trebišov, Sobrance, Vranov nad Topľou a Košice. V pláne má rozšíriť pokrytie aj v ďalších mestách. Stálymi moderátormi sú Michal, Katka, Lucia a Majo. Michal pracoval v študentskom rádiu už počas vysokej školy. Vyhrajte 100-eurovú poukážku v rámci narodeninového vysielania Rádia Šírava iba dnes v rámci druhých narodenín Rádio Šírava. Zdraví vás Michal a počúvate jediné rádio zo srdca Zemplína, Rádio Šírava. Moderuje sa mi veľmi dobre. Začiatky boli ťažké, ako v každom povolaní, ale keďže som bol vytrvalý, tak som si povedal, že nič nie je prekážkou pre mňa a že sa chcem vlastne zlepšovať, zdokonalovať a myslím, že sa to aj podarilo. Lucia je moderátorkou Rádia Šírava od jeho samotného začiatku. Pozdravujem všetkých za volantom, máme 9 hodín 31 minút. Pozor si dajte na radar, ktorý máme v Košiciach na triede KVP pri podjazde smerom od Optimy. Radar máme v Sečovciach smerom z Košic, no a policajnú hliadku máme v stúpaní na Dargov z košického Klečenova. To je z dopravy pre túto chvíľu všetko, šťastnú cestu s Rádiom Šírava. Pre mňa to je druhý rok, druhé narodeniny a ja som veľmi rada, že môžem pracovať v Rádiu Šírava. Ja naozaj väčšinou to sledujem športové dianie na východe Slovenska, čo sa týka hokej, futbal, hádzana, takže v tejto hodinke a v nasledujúcich hodinkách vlastne bude mať hokejistu Lukáša Lačného, z futbalu to bude Matej Trusa a z hádzanej to bude Patricia Wollingerová. Počas dvoch rokov sa v rádiu vystriedalo mnoho známych hostí. Stále tu je nejaký ten známy host, či to je miestny, alebo proste je to telefonát, či už Sima Magušinová, alebo ja teraz neviem, Adam Ďurica a tak ďalej, takže obvolávame celé Slovensko. Ahoj, tak ja zdravím všechny posluchače Rádia Šírava, no a tomuto rádiu přeju všechno nejlepší, dnes je 4.11.2021 a toto rádio slaví svoje dva roky. Tak ja vám přeju hodně posluchačů, hrajte non-stop a mějte svých pár přátel. Zdraví vás Michal David. Pre poslucháčov pripravujú v rádiu Šírava novinky. Chystáme nové relácie, v podstate piatkami to bude skôr o takej diskotéke, povedzme si rovno otvorene, že vlastne teraz diskotéky budú zavreté, takže vlastne od 12. začíname s takým nočným vysielaním, ale to nech sa poslucháči nechajú prekvapiť, kde budú známe mená ako DJ EKG, Milan Lieskovský a tak ďalej. Počas celého tohto roka si Michalovce pripomínajú 777. výročie prvej písomnej zmienky o meste. Okrem celého radu sprievodných akcií je pred záverom roka pripravená ešte jedna. Mesto vydáva oficiálnu pamätnú bankovku, ktorá sa iste stane atraktívnou nielen pre zberateľov. No je to poprvýkrát, čo vydávame takúto 0-eurovú bankovku. Michalovská bankovka má na čelnej strane vedutu ako jeden z najlepších historických motívov znázorňujúcich mesto. Na zadnej strane bankovky sú dominanty európskych miest. Tá zadná strana je vlastne na všetkých tých 0-eurových bankovkách ako suvenírov rovnaká. Bankovka je tlačená vlastne vo Francúzsku, v tlačiarni, kde sa tlačia aj riadne eurové bankovky ako platidlá. V tejto oficiálnej francúzskej tlačiarni na eurové bankovky sa tlačia pamätné 0 eurovky od roku 2015. Aj tá naša sa vyznačuje viacerými ochrannými prvkami. Mesto Michalovce si ich tu objednalo a nakúpilo v limitovanej sérii 4200 kusov. Predaj sa začne 20. novembra o 9. hodine v novej turisticko-informačnej kancelárii v priestoroch Zlatého Býka. My chceme dostať túto bankovku medzi čo najviac ľudí, čo najširšie masy ľudí, takže sme obmedzili trošku aj počet tých bankoviek na jeden nákup. Bankovku si kúpite za 3 eurá. Za takýto neoficiálny folder zaplatíte 30 eur. Jedna osoba ich môže kúpiť maximálne 2 kusy. No a nezabúdajte ani na opatrenia vstupu do interiéru v čiernom okrese. V chránenom vtáčom území Senianske rybníky je lúka Ostrovik. Vďaka projektu LIFE, obnova mokradí a ochrana vtáctva v chránených vtáčich územiach Poiplie, Horná Orava a Senianske rybníky, v tejto lokalite prebieha oprava hrádze. Jej dĺžka je 600 metrov. Hrádza bola navýšená a rozšírená o pol metra, aby sa dala do budúcnosti ľahšie udržiavať a aby sa zabránilo únikom vody a jej pretekaniu.
Áno, je to jedno z mnohých opatrení, ktoré tu na Senianskych rybníkoch, ale aj na Poipli a Hornej Orave realizujeme v rámci projektu. A našim cieľom je obnovovať mokrade pre vodné druhy vtákov a najmä druhy vtákov, ktoré tu v tejto lokalite žijú na takýchto vlhkých podmačaných lúkach. Ruka v ruke s obnovou mokradí ide aj taká extenzívna starostlivosť o lúky, čiže obnovujeme pastvu, chováme tu uhorský stepný dobytok, staráme sa o túto lokalitu alebo snažíme sa prinavrátiť takú starostlivosť, ktorá tu bola voľakedy pred desiatkami rokov bežná. Za touto hrádzou sa nachádza časť lúky, ktorú sa ornitológovia snažia vždy na jar zaplaviť vodou a umelo simulovať záplavy. Robia to pomocou rôznych vodných stavieb, ako je hrádza a stavidlo, ktoré sa na jar zatvorí a kde sa voda zadrží. A práve kanál, ktorý je za mnou, bol už po rokoch bez nejakej údržby zničený, pretekal a tým pádom nám unikala voda z lúky a nedokázali sme na lúke na jar zadržať toľko vody, koľko by sme chceli pre prírodu a pre vtáky. Rekonštrukcia hrádze je už takmer hotová. Keď prídu dažde, zimné zrážky a sneh, tak sa stavidlo, nachádzajúce sa na konci kanála, zatvorí. Vďaka nemu sa postupne naakumuluje, nazhromaždí voda, ktorá sa rozleje na lúky za touto hrádzou a vytvoria sa také dočasné plitké mokrade, ktoré sú dôležité pre rôzne druhy bahniakov, kačíc, husí, žeriavy popolavé, ktoré sa tu potom na jar zastavujú počas migrácie, ale mnohé druhy tu ostávajú aj hniezdiť. Ide o druhy, ktoré práve v takejto nížinnej poľnohospodárskej krajine miznú a mnohé vyhynuli. Táto lokalita je už jedna z posledných, kde sa vyskytujú a majú šancu sa rozmnožovať napríklad kalužiak červenonohý či potápka červenokrká. Ornitológovia okrem tohto projektu zrekonštruujú aj tunajšie AVES centrum. Počas zimy plánujú opraviť dve vyhliadkové veže, obnovia informačné panely na náučnom chodníku, pripravia aj dve pozorovateľne ukryté v kríkoch na okraji mokradí, ktoré ale budú prístupné návštevníkom vtáčieho raja, a to už v ďalšej sezóne. V týchto dňoch prebieha v meste zber objemného odpadu. Ide o nadrozmerný komunálny odpad, ktorý nie je možné uložiť do zberných nádob na zmesový komunálny odpad. Napríklad starý nábytok, koberce, sedačky, dvere a podobne. Zbiera sa v tom, ktorom obvode iba v ten istý deň ako komunálny odpad. V takýto deň vykladajte objemný odpad do priestoru zeleného pásu pred domom, ku kontajnerom na komunálny odpad a podobne. Do objemného odpadu nepatria pneumatiky, stavebný odpad, bioodpad, chladničky, televízory a podobne. V rovnakom termíne, teda ešte do 19. novembra, technické a záhradnícke služby zbierajú odpad z domácností s obsahom škodlivých látok. Zbiera sa priamo z vašich domovov v ten istý deň ako komunálny odpad. Zber objemného odpadu do veľkoobjemových kontajnerov sa tento rok neuskutoční, aj preto odpad, ktorý sa nezmestí do domových kontajnerov, môžu Michalovčania celoročne a bezplatne odovzdávať aj na zberných dvoroch technických a záhradníckych služieb na Partizánskej a Lastomírskej ulici. V galérii moderného umenia BOD na ulici Fraňa Kráľa v budove Avincentra je sprístupnená výstava multimediálneho umelca a sochára Petra Králika. Jej názov je Agrogancia. Tvorba prezentuje veľmi špecifický obsah umelcovho nasmerovania. Venuje sa umeleckému konceptu agroart. Králikovú tvorbu, maliarskú, video, objektovú aj landartovú, môžeme vnímať predovšetkým v kontexte spojitosti umeleckej formy a umelcovej ľudskej identity. Tá predstavuje zásadnú zložku jeho umeleckého fundamentu. Názov Agrogancia. Je to hra so slovíčkami arogancia a agro. Trošku narážam aj na tú tematiku, ktorá dneska v poľnohospodárstve sa vyskytuje, a to je boj o zem, ako si možno vážime alebo nevážime zem, ktorá nám dáva živobytie.
Vystavené obrazy sú maľované z vtáčej perspektívy. Nájdeme tu aj pohľad na mestskú časť Topoľany či blízke okolie. Výstava je rozdelená do troch sérií. Prvá s názvom Iba orná pôda poukazuje na členenie a využívanie pôdy pre život, živobytie. Séria Neperspektívne polia poukazuje na rôzne obrazce vzniknutých polí a ich možností v neperspektívnom využití. Treťou časťou výstavy je séria Kukuričné polia. Nadväzuje na predošlú grafickú prácu autorskej techniky kukuričných grafík polí, kde králik pracuje s výsledkom pestovania plodín. Kukuričné polia to je tematika, ktorej sa venujem v poslednom čase. Je to práca s kukuricou ako zrnom, ktoré nám dáva táto zem. Maľujem s tým obrazy, je to taká forma alebo médium, ktoré maľuje na miesto štetca ten obraz. Pri vstupe do galérie je nainštalovaný obraz QR kód, pretože QR kódy Petrovi pripomínajú polia a pozemky. Ja som svoj QR kód, ktorý som vytvoril ako Peter Králik, pomočka AgroArt, to je akože taký ten štýl, do ktorého hádžem celú svoju tvorbu, tak som tam dal tie také farby základné možno po poľnohospodárstve, ktoré vidíme, a to je zelená a hnedá. Výstavu obohacujú aj objekty, ktoré reflektujú postupnú zmenu oteplovania planéty a jej následky. Sú to betónové odliadky zeme, pôdy. Postupne nejaké odráža nejaké tie veci, ktoré sa dejú pri oteplovaní planéty a tak ďalej. Zem som použil ako formu, nejakou takou sochárskou formou, som využil formu, do ktorej som nalial betón, a vlastne sú to výsledné negatívne odliadky zeme, zemských prasklín, ktoré vznikli pri suchom počasí. Výstava nemá priamy kritický charakter, ako sa uvádza v slovnej hračke názvu. Má skôr koncept všímania si aktuálnej pôdohospodárskej situácie. Diela vznikli aj vďaka finančným zdrojom Fondu na podporu umenia. Výstavu Agrogancia v Galérii moderného umenia BOD podporilo aj mesto Michalovce. Všetci milovníci výtvarného súčasného umenia a všetci pracujúci v oblasti poľnohospodárstva, všetkých vás pozývame na túto moju výstavu výtvarného umenia, ktorá bude trvať do 15. januára roku 2022. Nedávno sme vám priniesli informáciu o nezvyčajnom študijnom pobyte študentov Strednej zdravotníckej školy v Michalovciach v Čechách. Aj ich 24 spolužiakov z tej istej školy sa počas 2 týždňov na prelome septembra a októbra vybralo na odbornú stáž do neštátneho zariadenia Banícka nemocnica v Karvinej v Českej republike. Žiakov sprevádzali 4 učiteľky odborných predmetov, ktoré monitorovali pracoviská, kontrolovali stážistov a komunikovali s agentúrou. Projekt pre túto stáž bol vypracovaný na základe výzvy Európskej komisie a Národnej agentúry SAAIC ešte v januári 2019 s názvom Zdravie je naša priorita. Po výberovom konaní bol v rámci programu Erasmus Plus pre vzdelávanie a odbornú prípravu škole schválený grant vo výške takmer 45 000 eur na jeho realizáciu. Cieľovou skupinou boli žiaci 4. ročníka v študijnom odbore zdravotnícky asistent, ktorí sa zúčastnili stáže v 2 dvojtýždňových mobilitách. Partnermi v projekte boli Česká agentúra Agamos, ktorá sprostredkovala stáže, a neštátna Banícka nemocnica Karvina. Cieľom bolo zabezpečiť žiakom kvalitnú odbornú prax so zreteľnými výstupmi a využitím jednotiek výsledkov učenia podľa Európskeho systému kreditov pre odborné vzdelávanie a prípravu. Stážisti pracovali na 11 oddeleniach podľa stanoveného harmonogramu pod vedením staničnej sestry v zdravotníckom týme do poludnejšej zmeny. Oboznámili sa s organizáciou a metódami práce zahraničného partnera, osvojili si pracovné návyky, posilnili sebadôveru, samostatnosť a zodpovednosť za seba i komunitu. Po vyhodnotení praxe získali účastníci certifikát a Europass Mobility. Odborné vzdelávanie a výchova mladej generácie aj takto získali širší európsky rozmer a zvýšili úroveň i prestíž Strednej zdravotníckej školy v Michalovciach.
No a čo ešte môžu navštíviť očkovaní v Michalovciach? Napríklad výstavu Zemplín bez hraníc v novootvorenej Mestskej galérii v objekte Zlatého Víka. Je predĺžená do polovice novembra. Piatky večer v novembri o 17.30 bývajú v Michalovskej hvezdárni za jasného počasia venované astronomickému pozorovaniu. Do konca novembra je vo hvezdárni aj výstava papierových modelov medziplanetárnych sond, družíc, nosných rakiet, kozmických vozidiel. Vidieť ju môžete bezplatne v rámci ohlásených exkurzií. Počas celého novembra si príďte užiť inteligentný moderný street art výtvarníka Miroslava Babinčáka. Galérii Zemplínskeho kultúrneho centra a hvezdárne na Gorkého ulici uvidíte aj jeho portréty známych osobností a výnimočnú sieťotlačovú tvorbu. Uzávierka 3. ročníka výtvarno-literárnych prác, kto je mojim ochrancom, je predĺžená do konca novembra. Súťaž vyhlásilo Ústredie práce sociálnych vecí a rodiny a Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického. 1. decembra sa môžete stať diváckou súčasťou vianočného koncertu Lucie Bílej. Predstaví sa v evanjelickom kostole na Masarykovej ulici. Tretie vydanie novín Michalovčan vychádza v piatok 12. novembra. Mesto vydáva bankovku k výročiu prvej písomnej zmienky o Michalovciach. Pozrite sa, aké opatrenia musíte dodržiavať pri návšteve príbuzných v Michalovskom domove seniorov. Viete, aká je to pocitová mapa? Pozrite si, kde sa ľudia cítia v Michalovciach bezpečne. Bežecký talent Nelka Kucáková zvíťazila aj na medzinárodných súťažiach. Kultúre a školstvu je venovaná 5. strana novín. K mesiacu úcty k starším sa vyjadruje dlhoročný lekár dr. Potocký. Okolie kaplnky v Parku Mieru zveľaďujú najmä veriaci. Prehľad športových aktualít a pozvánok je na poslednej strane. Noviny Michalovčan čítajte aj prostredníctvom mestského webu michalovce.sk.